Išli sme po ceste a zrazu bolo buchnúť, počuť nejaký buchot. A niečo ako keby buchlo do auta. Ako kameň, alebo tak sa mi zdalo. Za nami nejaké auto a zastavilo nás, že máme zastať, tak som zašiel na pumpu. A že vraj som ho trafil autom a ukazoval mi, že má polamaný späťak, hej. Ako mal polamaný späťak samozrejme, hej, ale neexistuje, že by som ho trafil autom, hej. A potom vlastne mi ukazoval, že na našom aute, tu na to ukážem, tu na konci, tu na bol čmuch, hej, akože taký, jak s farbičkou nakreslený alebo niečo, hej. Tak ako neexistuje ho tak trafiť, hej, to neexistuje, to by som ho trafil vpredu alebo niečo, ale to by som zobral ja, môj späťák by bol polamaný, celé auto by bolo, hej, ako nejak šuchnuté alebo niečo. A v podstate ten typek bol nejaký Arab, alebo v podstate nejaký taký Talian, rozprávať po taliansky nevedel. A tak som mu povedal, že máme poistku, zavoláme políciu a tak ďalej. A on hovorí, že nie, že on chce peniaze. A keď som povedal, že nie, že zavolám karabinierov, že políciu a budeme to riešiť, tak sa spakovali a odišli preč. Hej, poprial pekné dovolenky. Že peknú dovolenku, hej, že máme. Ale ináč akože tá... Na aute nie je absolútne nič, sklon je rozbité, nič tomu absolútne nie je, hej. Čiže ako dovidenia, hej. Proste to, čo tu je momentálne, čo sa tu nasťahovali tí ľudia, tak to žiadna pekná dovolenka, Berti. Nové more si nasadujú. No. Nič. Nie, ono to bolo počuť vyslovene, až keď tu bolo auto v tejto časti, ako keby búchol, že kameň odletel, ja som myslela, že od toho auta, ale no, akože to auto bolo zaparkované, tak pri ceste, hej. Nebolo možné, aby od neho nejak odletel nejaký kameň. Novinka, Berti. No nič, ideme prač. Hej, no a toto sa deje bežne, kde? V Španielsku, na francúzskej riviere, takže... Takže sa z Španiel, zo Španielska a z Francúzska sa pristahovali tu na a... Nič moc, no. Ideme prač. Po vzrušujúcom ráne ideme prať. Všetko sme zbalili do tašiek. Pračovňa, pána. To je pračovňa, sme v Riole. Tak, ideme do radu. No, poďme si tam hodiť do pračky. Čo hraje, automaty? Jasné. Vyhral si. Robím si poznámky. Aké? Okay. Hovorené. Že treba napísať článok na Berti Guru o tom, aké finty používajú tí zlodeji. Napríklad to s tou hodinou loptičkou do auta a podobne, že ti ukazujú, že máš defekt a podobne. Lebo niečo podobné teraz skúšali na nás. Ale no. Ináč je tu mega teplo. Akože to, že vonku je teplo, jedna vec, ale v tej pračovni tu ide na bomby, sušička na high a je tu teplo. Normálne teraz pojedem a sa hodím do vody rovno. Dám si zmrzlin. Dáme si to obeda zmrzlina. To si dávam smrskou? Jasné, okej. Okay. To jem proste, to už nikto nie je zmrzlinu, len ja. Len ty? Berti Guru je smrskou? Jasné, nebaví, majú dosť, takže... Máš čo robiť dnes. Môžeme kľudne chodiť, stále ideme okolo. Jedno kono. Inak tá Riola, koľko má obyvateľov? To je taká dedinka, hej, ale pár tisíc ľudí, ale tá... Tisíc? Neprehnala si to? Neviem, pozriem. Ale v tej kaviarni je stále plno ľudí, nie? Ráno tam bolo masakér, akože no ráno do obedu 10. Teraz tam je zo pár ľudí. No prídu na kávu, nie? Koláče však majú dobré. Tak ale zase je to jediná kaviareň asi tu, nie? Ešte tam sú, ja? Hej, hej.